Zdravím vás z New Yorku, z mojho najobľúbenejšieho mesta na tejto planéte. Rovno za mnou táto vysoká ružová budova je náš hotel. Volá sa Concord. Neskôr vám spravím celý room tour. V tomto hoteliku sme už bývali minulé Vianoce, takže ak ma sledujete aj na All Souls, respektíve pozeráte naše vlogy, tak tento hotel ste už videli. Tentokrát máme trošku inú izbu, o pár poschodí nižšie ako naposledy, ale máme tam gaučik, trošku inak to vyzerá. Ale je tam krásne, je tam super, je tam slnečno celý čas. To, že sú tie okná zvonku také rúžové, tak aj keď je vonku pod mrakom, tak vyzerá, že vnútri v izbe je tak slnečno, pripadá to také, ono to odráža taký odlesk do žlta. No a ja som si zase zabudla zobrať mikrofón a kráčam tu po meste, takže dúfam, že ma budete počuť. No a ja vám teda idem ukázať New York mojimi očami. Takže my už sme vlastne vybalení, už sme vytvorili nejaký content a dneska tak trošku nevládzeme, pretože sme leteli z LA, ten let trval 5 hodín a síce sme si dali lieky na spanie, aby sme to nejako prežili, lebo aj ten časový posun je trošku iný. Teraz máme oproti vám 6 hodín rozdiel, predtým to bolo 9 hodín, takže aj tie 3 hodiny, ktoré sú teraz medzi LA a New Yorkom, je taký mini jetlag. Takže došli sme úplne zničení a tak my sa rozhodli, že dneska sa budeme len tak prechádzať, ideme pozrieť nejaké obchodíky, aby som si veľmi chcela kúpiť nejakú takúto reťazku, ale v striebornej farbe, lebo ešte som vám stále neurobila ten haul z tých nákupov v LA. Urobím ho tu v New Yorku a veľmi sa mi to bude hodiť k takej Michael Kors kabelke, ktorú som si kúpila, ukážem vám ju teda ďalej vo vlogu. Takže teraz kráčame na Fifth Avenue, ideme kúpiť hájmko, ideme znovu do Alo Yogi, pretože som si tam kúpila jednu takú bielú podprsenku a veľmi by som ju chcela aj v čiernej farbe. Takže dúfam, že ju nájdem a však zoberiem vás so mnou. To je také super sa prechádzať na Fifth Avenue. Mne to tak chýbalo. Keby môžem sa do New Yorku presťahujem hneď, ale s tými vízami by to bolo trošku ťažšie. No a pozrite, čo je po mojej pravej strane. Teraz už za mnou. Rockefeller Center. Tam dole sa korčuluje v zime. My sme sa tam boli korčulovať pod vianočným stromčekom. No a už oproti mne vidím HM-ko, tak ideme pozrieť reťazku. Boli sme aj v Dysone a mám takú mini podpultovú info. Takže ak to spravím, pozeraj vlog, tak sa dozvieš jednu zaujímavú vec. Za mnou je Alo a samozrejme neodchádzam s prázdnymi rukami. Mali tam úplne, že posledný kus tej podprsenky, ktorú som si chcela kúpiť, takže vám ju na hoteli ukážem. A teraz vám poviem ešte taký trik. Tí, ktorí ste yoga inštruktori, alebo teda možno pilates inštruktori, ale hlavne yoga inštruktori, o týchto viem, pretože to som sama, môžete si založiť Alo na ich webovej stránke taký program, že Pro. Musíte tam vyplniť všetky veci, oni vás musia schváliť, že ste áno certifikovaný teacher a potom môžete mať Alo 25% zľavu vždy, keď tam nakupujete. Snažím sa nájsť ten strieborný náhrdelník, ale ja si vždy vymyslím nejakú vec, ktorá proste neexistuje nikde v žiadnom obchode. Takže sme sa rozhodli, že si ideme dať nejaké jedlo a mám strašnú chuť na tú ich klasickú pizzu, ktorá stojí asi $1. Takže ideme niekde nájsť, musíme sa prejsť. Sephora. Nie, nemôžem. A ideme sa napapať.
momentálne som už asi skrachovala. Akože už ma nepúšťajte do žiadneho obchodu. Ale také dva brutálne komplety som si v Zare kúpila. O jednom som snívala, myslela som, že v živote taký nenájdem. A to som taky našla. Išla som si pozrieť náhrdelník a odišla som s 2 kompletmi. Klasika. Takže už sa teším, keď vám to ukážem, lebo nádhera. Pred nami už pomalinky začína sunset, tuto naľavo je Bryant Park, tam sa pôjdeme pozrieť neskôr a teraz teda šlapeme na Times Square, kde si dáme pizzu. Ja som taká šťastná, že som v New Yorku. Boli sme tu síce pred 8 mesiacmi, zdá sa mi to, ako keby to bolo včera, ale proste ja sa tu cítim tak doma, ak asi nikde na svete. Tak práve stojíme pred pizzou za 99 centov, alebo teda za $1. A už sme ju mali kedysi a bola veľmi dobrá. Pamätám si, keď sme boli v New Yorku pred niekoľkými rokmi a už sme boli fakt, že bez peňazí, tak sme jedli v kuse túto pizzu za $1. To bolo po 8 mesiacoch cesty okolo sveta. Takže dúfam, že sa tu dá platiť kartou, lebo vedľa bolo iba že cash. A ochutnáme ju spolu. Tak sa nesie naša pizza a pitie, kola, voda a 4 kúsky pice stáli $10. Ideme tuto oproti na lavičku a spápame to. Sme sa presunuli do Bryant Parku, čo je veľmi, veľmi blízko a ideme si teda vychutnať pizzu. Nedá sa mi tam pretočiť kamera s takýmto výhľadom. No, trošku vychladlo. Už sme napapaní, ja teda prasknem. By bolo málo? Bolo málo, takže ešte jedna zastávka v McDonald's. Rýchly burger a potom domov. Domov. No, akože milujem New York. Leto, jar, jeseň, zima. Jediná vec, ktorá mi tu vadí, to non-stop kandlí, tráva. Bože, to každý je tu nahulený. Fakt. Akože otras. Otras. Ale inak, aha, ten výhľad za nami. Milujem New York. Ja neviem, či milujem teba viacej, alebo New York. Tak už sme pred našim hotelíkom. Bol super večer, bodaj by ten čas išiel v New Yorku trošku pomalšie. Nechcem byť pesimistka, ale už nás vidím, ako sedíme v tom lietadle, že ideme naspäť do Viedne. A strašne chcem zastaviť čas, aby sme si to tu mohli užiť tak riadne, tak dlho. Takže tak, ideme si dať spršku, naplánovať si zajtrajší schedule, pretože ráno chceme ísť behať do Central Parku a potom uvidíme. Večer máme keď tak naplánovanú večeru v jednej nádhernej reštaurácii, kde sme už boli aj v zime. A medzi tým nemáme nič, takže určite budú nejaké fotoshootingy alebo možno nejaké pilates, yoga. Uvidíme.
Dobré ráno, dneska sme vôbec nevedeli vstať, ale vstali sme asi 9:15, tak som šla rovno do fitka, dala si 4,5 km na páse, je tu nádherný výhľad na ulicu, nechcem ísť už pásom, pretože tam už sú iní ľudia, ale je to tu fakt nádherné, cítim sa úplne skvelo a idem si dať ešte nejaké stoječky a potom ideme na raňajky, dneska máme veľa plánov. Dneska vlastne chceme ísť do Ralph Lauren Cafe, potom máme zabukované lístky do The Met a večer ideme na brutálnu večeru do nádhernej reštiky, kde už sme boli v zime. Takže všade vás zoberieme a toto je moja nová inak podprsenka z Ala. Kúpila som si dve, jednu bielu, jednu čiernu. Tak, už sme sa okúpali, nalečila som sa, za mnou je extrémny bordel. A ideme na raňajky, no na raňajky je 1 hodina, takže dúfam, že nám ich ešte dajú. Pozrite na tento nádherný výhľad. Toto je inak naša izba, všade je tu teraz už výbuch, lebo všade mám veci. Inak tento komplet, šedý aj hnedý, ktorý je tam zavesený, som si včera kúpila. A proste všade sú veci, takže toto je realita. Ale tento výhľad, ten je na nezaplatenie. Tak, už sme na raňajkách, teda skôr by som bola na obede, lebo už sú 2 hodiny. Máme takýto avokádový chlebík, kávičku a ideme rýchlo papať, aby sme stihli The Met. Tak, už sme na ceste do The Met, ideme si zobrať metro. Cesta tam by mala trvať pol hodinu a zatvárajú už o 2 hodiny. Tak snáď stihneme všetko vidieť, čo sme chceli vidieť. Tak akurát sme prišli do The Met. Nevieme, ktorým smerom sa máme vybrať. Je to tu strašne veľké, ale tak teda poďme to tu celé poobzerať. Už vieme, kde máme ísť. Jasné, že chceme ísť pozrieť grécku a rímsku kultúru. A už vidím niekde pred nami, len stojíme v ráde. Tak som sa chcela tak trošku posťažovať, lebo Američania sú veľmi milí, inak vás všetci zdravia na uliciach a tak, ale tu v New Yorku dneska sme sa trošku ako keby stratili a išli sme na autobus. Pán šofér bol taký, že nám nepovedal ani slovo. Dobre vedel, že neviem, kde mám ten tiket dať, ale zlý. Tuto v múzeu tiež proste neviem, čo sú takí drzí a neochotní pomáhať. No ale kašľať na nich, lebo už sme tu. Som sa tak tešila. Je to tu celé strašne krásne a potrebovali by ste viacej času, ak 2 hodiny, ak si to chcete pozrieť, možno aj celý deň, možno aj 2. My sme videli len veľmi málo, veľmi dlho sme sa zdržali pri tých rímskych sochách, sme tam vytvárali content. Teraz sa nachádzame niekde v Egypte a hľadáme ešte jedno miesto, ktoré by tu niekde malo byť. A sme tu. My sa nachádzame v takom, že The Bakery Room, je to rovno oproti hotelu Concord, kde sme ubytovaní a neviem sa rozhodnúť, že čo si máme dať. No pozerajte, čo všetko tu majú. Možno karamelový cheesecake. OK, cheesecake it is.
A lepšie by bolo, keby to bol slaný karamel a nie taký ten regulérny sladký karamel, ale však možno ho na hoteli ostavím. Rýchlo. Tu je rovno hotel. A tam za mnou za chrbtom je tá bakery. Práve sme sa nachystali. Ja som si konečne urobila vlasy, pretože Dyson ma donútil to spraviť. Kúpiť si americký Dyson. A teraz ideme na večeru do nádhernej reštaurácie, kde sme boli už aj v zime, volá sa Le Grande Boucherie, tak uvidíte, keď vás tam zoberiem so mnou. Dobré ránko, tak my už máme tretí deň v New Yorku. Akurát sme sa napapali, nachystali a ideme do Ralph Lauren Café. Ja vám stále nestíham robiť ten haul, ale chcela som vám teda povedať nejaké veci, ktoré som si kúpila. Toto tričko, ktoré mám na sebe, aj tento obojstranný opasok, to bol Calvin Klein. Tričko je z Aerie a túto nádhernú novú Michael Kors tašku. Takže ideme na autobus a vlastne je to blízko The Met, kde sme boli včera. Ideme nafotiť nejaký content a potom nemáme žiadne plány. Chceli sme ísť ráno behať do Central Parku, ale nám sa zase nedalo vstať. Proste to je hrozné. Tak, užili sme si kafe v Ralph Laurene a ja pri tom, ak sme vytvárali všetok ten content, som úplne zabudla natáčať vlog. Takže sme sa vrátili naspäť na hotel, prezliekli sa, strašne sme hladní, tak sme išli do našej obľúbenej sushi reštaurácie. Tu sme jedli asi každý deň, keď sme tu boli v zime. A tu som vlastne zistila, že tu majú ten sojový papier, preto nemusím jesť to nori, ktoré neznášam. A neviem, ako sa to tu volá, ale zazdielam vám polohu sem. A ideme teda papať. Ja mám teda sushi, avokadové rolky, Peťa má nejakú kalifornskú a neviem čo. A potom pravdepodobne ideme do Soho. Akurát sme prišli do Soho a milujem túto časť, je to tu nádherné, tak vám ukážem aspoň trolinku, lebo ideme tvoriť content. Práve sme sa presunuli zo Soho na Brooklyn Bridge, je to iba 3 zastávky metrom. A asi ma zase není počuť, lebo môj mikrofón zostal kde? Na izbe. Ale už mám pred sebou nádherný výhľad. Krásny štvrtý deň z New Yorku, práve sme sa presnuli na naše nové ubytovanie. Dneska ráno sme si boli s Peťom ešte zabehať v Central Parku, čo bolo úplne úžasné. Určite ste to videli na mojom Instagrame. A ak nie, tak ešte pridám nejaké príspevky, ak už tam náhodou nie sú, ešte predtým, než dám tento vlog von. Dobre, práve sa nachádzame v Soho, v jednom hoteli, ktorý bol strašne dlho na mojom bucket liste kvôli tomu výhľadu, na ktorý sa práve pozerám. Volá sa Modern House Soho, takže vám urobím takú mini room tour alebo mini hotel tour, nech viete teda, kde sa nachádzam. Takže toto je naša izba. Manželská posteľ, tu máme nejakú kuchynku na kávičku. A toto je teda ten náš brutálny panoramatický výhľad. Stolík. Idem vám to ukázať ešte lepšie. Nemáme výhľad na Empire, sme otočení na opačnú stranu. Teraz sa vlastne pozeráme
na ten smer, kde boli kedysi dvojičky. A je to nádherné. Pred nami nie sú teraz žiadne vysoké budovy, takže si nekývame so susedmi, ale máme takýto nádherný výhľad. No a tam je teda kúpeľňa, takto toto vyzerá a Peter sa tu skrýva za rohom aj s batožinou a toto je naša kúpeľka. Veľmi, veľmi oceňujem, že v kúpeľni, tam nedovidíte, ale tu vidíte, máme produkty Le Labo. Ja milujem Le Labo značku a pravdepodobne sa tam pôjdeme aj pozrieť a pravdepodobne si kúpim nový parfém. Takže tak, no akorát sme sa len ubytovali, vidíte, že tu máme kufre. Takže ideme to tu celé ešte ošefovať, lebo hore na streche je brutálny bar, je tam brutálny bazén, ktorý bol v Sex and the City. Keď si pamätáte, ako hovorila Samantha, že v lete je v New Yorku strašne teplo, nedá sa tu vydržať a chodili sa teda zašívať do soha na bazén, tak to bolo tu. A ešte by tu mal byť nejaký gym. Dúfam, že sa mi tam bude pre vás dať nahrať lekcia, takže poďme to kúknuť. No a takto teda vyzerá fitko, brutálne, už sa teším, keď si tam zabehám. A tuto si možno pravdepodobne zacvičíme spolu jogu. No takže už sme na samom vrchu v Modern House, volá sa to tu, že Jimmy, je tu reštika, ale je tu aj bazén a tu už máte 360 view na celý New York. Celý deň sme fotili. Asi ma dobre není počuť kvôli tej hudbe, ale minútu od hotela máme úžasnú reštauráciu, ktorá sa volá A Pasta. Je to talianská reštika. A ani som nemala v pláne nahrávať vlog, len som mala kamerku v kabelke a som povedala, že o tomto vám musím povedať, pretože to je najlepšia cestovina, ako som kedy v živote jedla. Brutálne jedlo. Ak pôjdete niekedy do New Yorku, musíte to okoštovať. To je... Ja mám teraz cestoviny so syrovou omáčkou a strafou. Peťo má nejakú tiež syrovú omáčku, mali sme úžasné predjedlo a ešte sa teším na dezert. Neviem, či ho niekde zmestím, ale akože bez toho neodchádzam. Mňam. Dobré ránko, takže včera sme sa brutálne prejedli. Akože skoro sme sa odkotulali do hotela. Ešte, že tá reštika je fakt, že minútu od tohto miesta, kde bývame. Neviem, či som to už spomínala, že sme v Modern House Soho, ale na toto miesto som sa tak dlho tešila, asi 3 alebo 4 roky som snívala sem ísť. A no, tieto vlasy. A strašne nám nepraje počasie, lebo vidíte, ako je za mnou, je úplne, je šedo, škaredo, ale v noci celú noc pršalo a zase má pršať. A iba ten čas, keď sme v tomto hoteli, ako náhle sa presunieme inde, tak už má byť pekne. Strašne ma to mrzí, lebo ten výhľad, tu máme 360, hlavne keď ideme hore na strechu. A fakt som chcela zažiť aspoň jeden sunrise alebo jeden sunset s tým, že sa to celé od toho slnka bude odrážať, bude to krásne, oranžovo, ružovo, žlto, neviem aké. Takže trošku máme na toto nešťastie, tak som z toho taká smutná, lebo fakt keď sa niekde niekoľko rokov tešíte a máte tam na hovno počasie, tak to trošku zabolí, ale som rada, že som aspoň tu, sa nebudem rozmazlaná. A ideme teraz kúpiť kávičku, nejaký croissant, napapať sa a ideme ďalej vytvárať content. Idem si spraviť niečo s týmito vlastmi, lebo to je katastrofa. Katastrofa. Tak a máme ďalší deň v New Yorku, ja už ani neviem koľký.
Včera sme mali strašne veľa fotenia, práve sme sa odubytovali z toho Modern House Soho. A je mi to tak trošku ľúto, lebo to tam bolo krásne. Strašne dlho som snívala o tom, aby sme do tohto hotela išli, akorát sa len pozerám, rovno spred stola reštiky. A konečne dneska sa už má vylepšiť počasie, takže keď už sme sa odubytovali, tak už má pekne klasika. No a teraz sme znovu v tej reštaurácii, o ktorej som vám asi hovorila, ja už sa nepamätám, čo hovorím, lebo je to strašne veľa. Bola sa to, že Flippers, čo sme mali takéto nafúkané riadne palacinky, ak som vám to nehovorila, tak vám ich ukážem. Teraz ja na ne ešte čakám, lebo výroba tých palaciniek trvá tak 20 minút, ale Peťovi už prišiel tanier, tak vám ukážem, čo má na tým. Palacinka, jedna, druhá, scrambled eggs, ja už zabúdam po slovensky, slanina, šalátik, tieto hranolky sú namočené v truffle oile a majonéza. Už mi prišli palacinky, takéto nadýchané riadne veľké fluffy a vraj sa to má jesť takto, takže ideme spolu na to. Máš zobrať dve vidličky, tak tu, aby ste to krásne videli, ju takto otvoriť. Takže dneska sme sa zase sťahovali na iné miesto, akurát sme v Chinatowne, tak som vám chcela ukázať, ako toto vyzerá. Našli sme na Google nejakú reštauráciu, strašne sme chceli ísť kopať do čínskej reštiky, tak teraz tam cestujeme, malo by to byť niekde na tejto ulici, všade tu predávajú teraz ovocie, nejakú zeleninu, fejkové kabelky a peňaženky a okuliare, neviem čo všetko možné, no a tak. Tak som si dala nudle so zeleninou a s rybikmi. Akurát si ešte čo mi prišlo. Nejaké extra mega veľké hryby a toto je tá zelenina. Ja som čakala takúto klasiku doma, viete čo v čínskej reštike dostanete, že tam je kapusta, mrkva, neviem čo všetko. Asi pôjdeme na pizzu. Akože z toho, čo ľudia mali na stoloch, to vyzerá, že tam mali aj nejaké dobré jedlo. A veľmi som vám chcela odporučiť čínsku reštauráciu, ale to, čo sme mali my, to bol hnoj. Pozri sa, nudle, normálne. No. S kuráčom. Kura by som nechcela, ale hej, no. Coca-Cola to zachránila. Buď ideme na pizzu, alebo ideme do Cinnamon. Mám chuť na sladké, inak dala by som si aj nejaký cheesecake. Tak uvidíme, kde budeme pokračovať. A už sa to trošku zosvetielkováva. Tak už si kráčame obidvaja potichu, tak sa prihovorím a vám. Fakt nám je strašne, no mne je strašne zle z toho jedla. Mne sa chce tak blovať, že konečná. Inak teraz, ako vidíte, kde kráčame, tak bývame vo Financial Districte. To znamená, že už tak dole v downtowne, kde boli dvojičky. A jeme si teda niečo sladké. Tak chvíľu by sme už mali byť v Cinnabone, ale poviem vám, že tento downtown
mi nie je až taký sympatický. Je tu viac takých, dobre, je sobota večer, takže prižmuríme jedno malé očko, ale sú to také trošku viacej socky, ľudia tu proste všade hulia trávu, ale takto všade, ale toto je tak dosť extrém, že už mám niekedy pocit, že sa naholím z toho, ako tu kráčam. Je tu cítiť močky a je to tu také trošku špinavšie, takže ak pôjdete do New Yorku, tak radšej si zvolte ubytko trošku vyššie. Nemyslím v Bronxe, nemyslím v Queens, ale niekde Midtown, Chelsea, Soho, alebo teda Concord, ktorý je blízko Fifth Avenue. Akože to je zatiaľ pre mňa môj najobľúbenejší hotel. Čo máš, krápkač? Doprava ideme? Ak by ste hľadali v downtowne Cinnabon, tak samostatný obchod nenájdete, teda podnik, ale je to v Burger Kingu. Ja už mám svoje mini Bon Bites, sú také miniatúrne slimačeky a ešte čakáme na Peťov burger, lebo však treba zajesť niečím tú hroznú činu. Krásny ďalší deň z New Yorku. Včera sme sa teda ešte napapali, išli spať, dneska sme sa pobalili, checkoutovali, uložili si batožinu a teraz sme vytvárali nejaký content a náš hotel je veľmi blízko, toto v downtowne vedľa Oculusu, tak som si povedala, že venujem tomu minútu, dve a ukážem vám, ako to vnútri vyzerá, lebo je to jedna z takých zaujímavých budov, ktoré nikde na svete neuvidíte. A tak sa tam poďme spolu pozrieť. Tu v Oculuse nájdete veľa obchodov. V zime, keď sme tu boli, tak tu dole bolo aj také mini klzisko a tak môžete si tu nakúpiť všetko možné. A ešte by som vám povedala, že ak chcete mať ten prvý dojem z New Yorku, že I love NYC, nebývajte v downtowne. Ja neviem prečo, ale ja tu cítim takú nejakú čiernu energiu, alebo je to proste, to je tu také, nie až také pekné ako vyššie na Manhattane, takže fakt zvažujte to, že keď budete hľadať hotel, tak choďte trošku vyššie ako do downtownu, aj keď tu možno nájdete nejakú lepšiu cenu, i keď to, že je to Wall Street a je to vlastne Financial District, tak tie ceny sú celkom vysoké. Takže myslíte na to. Dobré ráno, my už máme predposledný deň. Včera sme fotili na hoteli, ktorý vám ešte ukážem, zabudla som na to úplne. A teraz ideme fotiť nejakú jogu tuto z Highline, kde vám to ešte lepšie ukázať. Nech to teda vidíte, ako to tu vyzerá. No dnes bol zaujímavý deň, bola som prvýkrát na mojej bare, alebo ako sa to teda číta, v jednom hoteli s úžasným výhľadom. Nemohla sa tam točiť až po hodine a potom som úplne zabudla natočiť vlog, lebo som si robila veci na Instagram. Takže uvidíte to tam. Brutalita. Potom som vám chcela natočiť lekciu v Central Parku, ale tam bolo viacej ľudí ako žije na Slovensku. Takže sme sa stadiaľ museli vrátiť a nešlo to. A teraz sme na lodi, ktorá ide na Staten Island a je zadarmo. Takže sledujte, čo všetko uvidíme po ceste. Už sme naspäť na hoteli, tá jazda tou loďou bola super, ale cesta naspäť už bola strašná zima.
A tá loď premáva každých 30 minút, teda zo stanice nejaká Whitehall. Normálne, keď dáte do Google, že Staten Island Ferry, tak vám to hneď nájde. A je to zadarmo teda. No a takto vyzerá lobby nášho hotelu, kde sme ubytovaní. Ráno, kamoši, práve sa nachádzam na najvyššie položenom mieste na západnej pologuli, ktorá sa volá The Edge, a ideme spolu zažiť sunrise jogu. Tak ja už mám po lekcii, bolo to super, ale bolo to také, že som cvičila a trošku som nevnímala tú inštruktorku, lebo tá atmosféra toho, že sme tu úplne hore a že okolo mňa veľa ľudí a chcela som sa pozerať všade naokolo na tie budovy. No bolo to úžasné. Tak ja už odchádzam z The Edge. Tá skúsenosť bola celkom dobrá, ale povedala by som, že všetci tam išli iba kvôli tomu, však samozrejme, že je to The Edge. Nie za to, že si chcú zacvičiť jogu, ale však jasne, ja som tam išla tiež kvôli tomu, ale pre mňa je to spojenie proste joga, moja srdcovka a vysoké budovy a výhľady, to som ja, New York, takže tak. Ale všetci ľudia naokolo boli na mobiloch, fotili sa, vrátane mňa, lebo samozrejme je to once in a lifetime experience, takže kašľali na celú jogu, celú inštruktorku podľa mňa. Akože cvičili, ale aj typek vedľa mňa sedel, bol na mobile, telefonoval, jeho žena Deto, takže tak, ale bolo to super. Všáva sa sa pozerať už iba proste niekde do neba, že si na najvyššej budove celej západnej pologuli, takže tak, no, bolo to super. Ja už mám svoju kávičku, je to náš posledný deň v New Yorku a zastavili sme sa ešte v S.A. Bagel, čo je najznámejšia bageláreň, alebo ako by som to nazvala po slovensky, v New Yorku, kde ľudia stoja dlhé rady, aby si dali bagel. Bagel je také pečivo, kto nepozná, okrúhle s tou takou dierkou vnútri. Je veľmi špecificky vyrábané, lebo najprv sa varí, až potom sa pečie a to testo je fakt výborné. A môžete si samozrejme dať čistý, alebo tuto majú milión plniek, dajú vám milión syrokrému, šľaku, mesa, zeleneného citrónu, ak si vyberiete. Peter si to ide dať, lebo on je závislý na bagloch, ale ja si tam croissant, kávu a potom ešte musíme rýchlo dotočiť nejaké veci. Veľmi by som chcela nahrať jogu, včera sa to proste nedalo, ten park bol plný ľudí, viac ako na Slovensku obyvateľov. No dobre, odchádzam s bagelom aj ja, však croissanty si môžem dávať všade po svete, ale newyorský bagel nie. Takže ukážem vám ho na izbe. Dala som si avokado, garlic spread, tú natierku. Ja už neviem rozprávať slovensko-anglicky. Sírček a rajčiny. Ty si dal nejaké s mäskom, že? A rovno pred nami je už hotel. Tá bagláreň je rovno 20 metrov od hotela, čo je super. Tak sa ideme napapať. Už sme na izbe. Tak poďme odbaliť ten môj veľký bagel. Nie, jak je to pekne zabalené. Tada! Avokádová pomazánka, sírček a rajčina. To je super, že to takto balia. V podstate si môžem podložiť druhú polku na neskôr, ktorú ja teraz budem vládať zjesť, lebo som si k tomu kúpila ešte cheesecake.
aby mi nebolo málo. Bear Grylls je super. Je super, mňam. Tak náš newyorský trip sa pomalinky končí. My sa práve balíme. Za 20 minút máme opustiť izbičku a cestujeme priamo na letisko. Takže dúfam, že ste si tento newyorský vlog užili, alebo teda aj ostatné americké vlogy, ktoré som pre vás natáčala počas našej 3-týždňovej cesty. Ak ste ich ešte náhodou nevideli, tak si ich určite pozrite. No a ďakujem ti, že s tebou takto na diaľku môžem rozprávať, lebo hovorím to tebe. Takže ešte raz dúfam, že si to užila a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Ak ma náhodou ešte na YouTube nesleduješ, tak budem veľmi, veľmi vďačná za tvoj subscribe, like alebo koment a vidíme sa na budúce.